A jak jsem zmínila v úvodu, vracíme se k ruským útokům na Ukrajinu. Ve vysílání vítám Pavla Macka, generál poručíka ve výslužbě a také bývalého velitele z výcvikového centra spojeneckých sil NATO. Dobrý den. Dobrý den, Brian. Na celé Ukrajině zní letecký poplach. Výbuchy otřásly například Vinnickou, Oděskou nebo Povltavskou oblastí. Kyjevská oblast, kromě výbuchu, jak jsme zmínili, hlásí také problémy s výpadkem elektřiny. Tak na co Rusové cílí, je za těmi útoky vidět podle vás nějaká strategie? Tak po viacerých týždňoch vidíme velmi masivní ruský útok, v kterém použili Rusy úplně všechny prostředky, které mají k dispozici. To znamená, vidíme kombináciu střel s plochou dráhou leto, jako Kaliber alebo Iskander, balistické rakety Iskander. Vidíme střely s plochou dráhou letu z té kategorie H, či už 101 alebo 555, respektive H-22. Jedny jsou nadzvukové, jedny jsou podzvukové. Poprvé Rusy sa snažili použiť masívny efekt alebo masívny útok, v ktorom by došlo k takému kulminačnému efektu. To znamená, časovali aj to vypustenie tých jednotlivých striel takým spôsobom, aby ten dopad alebo to, ten zásah toho ukrajinského územia bol zhruba v rovnakom čase, čo má presítiť ukrajinskú protivzdušnú obranu. Tie hlavné útoky smerovali ani nie tak na vojenské zariadenia, ale predovšetkým na civilnú infraštruktúru, na rozvodné závody alebo rozvodné zariadenia elektrické energie po celej krajine. Veľmi masívne útoky smerovali priamo na Kyjev, kde zrejme boli aj smerované proti tým administratívnym objektom, ale tam intenzívne pracovala ukrajinská protivzdušná obrana. Takže je to pokus Ruska akýmsi spôsobom ako keby oslabiť, ochromiť ukrajinskú ekonomiku, vyvolať takú šokovú vlnu aj v radoch toho ukrajinského obyvateľstva. Preto takýto masívny útok na celú územie, sprevádzaný aj zhruba 8 desiatkami dronov Shahid, ktoré takisto boli vypustené, a to už v priebehu noci. Zmínil jste, že je to snaha přesytit ukrajinskou obranu, tak daří se to, nebo jaká byla reakce a jak efektivní je reakce ukrajinské obrany? Ještě předčasné to vyhodnotit. Vidíme, že ta ukrajinská obrana pracuje velmi účinně, ale my víme z nedávného vyjadrenia aj generála Sýrského, že takú tú úplně komplexnú obranu dokážu Ukrajinci spravit na jednom mieste, a to je to okolie Kyjeva, a že všade inde sú to už len ako keby bodové alebo také tie cielené obranné systémy pre tie hlavné populačné centra a tie kľúčové objekty infraštruktúry, ale tá účinnosť celková je okolo 50%. Samozrejme, tam, kde je ten integrovaný systém viacvrstvový, tak tam tá účinnosť je podstatne vyššia, preto aj ten Kyjev je menej zraniteľný, ale celkovo je ešte predčasné to hodnotiť. Videli sme, že boli niektoré objekty zasiahnuté, ale vo všeobecnosti ukrajinská protivzdušná obrana vždy pracuje veľmi intenzívne a vlastne má čas sa pripraviť, pretože to oni vedia zaregistrovať tie vzlety strategických bombardérov. Podľa typu už vedia, že napríklad bombardéry tie TU-95 nesú rakety H-101, MiG-31K nie sú rakety Kinjal väčšinou. Skrátka vedia podľa tohto určiť aj tie možné smerovania, ale hlavne vedia určiť zhruba ten dopad, a do tej doby si vedia prijať opatrenie, navarovať obyvateľstvo a aktivovať všetky svoje systémy. Poslední zprávy mluví o tom, že podle ukrajinského premiéra Rusko při dnešních útocích způsobilo škody v 15 z 24 ukrajinských oblastí, poničena byla energetická infrastruktura. Agentura Reuters píše o tom, že Ukrajina rozsáhlý útok už nějaký čas očekávala. Americká ambasáda v Kyjevě před víkendem na takovou hrozbu upozornila, a to v souvislosti se sobotními oslavami ukrajinského dne nezávislosti. Může jít ze strany Ruska i o jakousi odvetu za postup Ukrajiny v Kurské oblasti, nebo s tím byste to nespojoval? Já by som to s tím spojoval, lebo Putin se vyhrážal. Najprv všetci očakávali, že spustí, hádám, nějaké možno aj nukleárné manévre. Toto neurobil Putin, vyhlásil len protiteroristickou operáciu, ale jasně se vedril, že oni se pomstia, že Ukrajina může čekat tvrdou odvetu. Takže já jsem čekal dokonca skorej takýto útok, ale tu je treba povedať, že toto je pomerne náročné plánovanie tých akoby zoznamov cieľov, stanovovanie trajektórií. Rusi si musia dekonfliktovať aj tie dráhy tých svojich prostriedkov, tak aby za prvé dokázali dobre prekonávať tú ukrajinskú protivzdušnú obranu alebo ju obchádzať podľa tých známych postavení, ktoré sa ale menia. A zároveň
aby vedeli si ako keby zabrániť tej interferencii svojich vlastných prostriedkov. Takže je to náročnejšie, nedá sa to naplánovať z hodiny na hodinu, plánuje sa to niekoľko dní a aj ten priebeh doterajších ruských útokov za tie posledné dni od prieniku do Kurskej oblasti naznačovali, že Rusi si šetria prostriedky na masívnejší útok. To znamená, udržiavali len také sporadické útoky pár raketami, tie drony používajú stále v takých vlnách, ale vlastne na ten masívny útok sa čakalo. Čakali na to experti, čakala na to ukrajinská protivzdušná obrana. Samozrejme, že aj tie zahraničné ambasády si toho boli vedomé, že takéto riziko hrozí. Tu je tá výhoda, ale že je tam predsa len nejaký krátky varovací čas na to, aby sa stihli tá väčšina obyvateľstva a personál ukryť do tých ukrytov. Útoky jsou hlášeny i ze západu Ukrajiny. Odstartovaly kvůli tomu i polské stíhačky, i bojové letouny dalších zemí. Co je jejich hlavním úkolem? Hlavnou úlohou je chránit vzdušný priestor Polskej republiky, vzdušný priestor Severoatlantické aliancie. Aliancia trvale monitoruje dianie vo vzdušnom priestore. Vidíme aj naše prieskumné lietadlá, ktoré sa pohybujú nad našim územím a starostlivo monitorujú to, čo sa deje za našimi hranicami, ale v tomto prípade je to aj reakcia na tú skúsenosť, že ruské rakety majú niekedy projektované, a to nie je náhoda, lebo tieto rakety majú starostlivo projektované dráhy a opakovane sa stali incidenty, že niekoľko kilometrov tie rakety prenikli do poľského vzdušného priestoru a potom ako keby od západu útočili na tie ukrajinské ciele, ktoré sú samozrejme aj v tom videní Rusov menej chránené z toho smeru. Takže toto je snaha aj Poliakov ochraniť si svoje vlastné územie a zabrániť zneužívaniu svojho vzdušného priestoru na útoky voči Ukrajincom a ochrániť prípadne svoju infraštruktúru. To znamená, oni pravidelne zdvíhajú tieto lietadlá, keď vidia hrozbu takýchto masívnych útokov. Říká generál poručík ve výslužbe Pavel Macko. Moc vám děkuju za váš čas. Pěkný den. Ďakujem za pozvanie. Príjemný deň prajem.